Dneska ideme hrať Stumble Guys. Pardon. Prosím, dajte mi už iba 36 lajkov a budem môcť robiť live streamy. Prosím, ja to chcem dokázať, aby sme dali konečne tých 50 lajkov na streamy. Či odberov. Tak poďme dať play asi. No ukáž, aký level to ide byť, či aká mapa. Prosím, nič ťažké, nič ľahké. Pane Bože, ja sa bojím. Ja sa bojím. Aj sakra, toto je riadne ťažké. Lost Temple, toto ide byť krásne ťažké. Dobre, idem zatiaľ bomby. Tak ja to pôjdem rýchlejšie. Dobre, zatiaľ idem bomby. Zakryť. Je, dobre, stihol som to. Emina. Macko, idem spektatovať. On mi skoro prikonci dodá. Jaj, nie, nedal to. Nedal Fireman, škoda. Ale ak vyhrám toto kolo na prvé miesto, tak mi dáte odber. To mi sľubujete. Ak vyhrám toto dnešné kolo, tak mi dáte odber. No sakra, to nie som dobrý, tak to som asi troška kúkt. Dobre, som kúkt. Kamo, tento ninja tu asi pančuje. Kamo, prečo on ma strká? Ten ninja je podozrivý, on je to. Ten Sherlock v tom aute. To suspicious. To je on, to je ten ninja. Yes, dobre, dal som to. Takže ak toto kolo vyhrám, tak mi dáte odber. Ak to vyhrám, tak mi dáte odber. Všetci, čo pozráte. No sakra, tak to mi nedobne. Nemusíte mi dávať odber, som kúk, tak. Som kúk. Sakra. V tomto leveli si nemôžem dešovať, a sakra. Jo, dobre. Jeden je tu mŕtvý. Come on, Ako fakt. On ma to zabil. On ma tak, akože... On do mňa tak išiel. Ježiš. Strihnem toto. Dobre, som späť. Check it out. Aha, to je to. Stumble Pass. To nič free. Je to čo za free? Iba za 990 000 coinov je tu iba. Toto je taká... Koľko je to šardov? Ja neviem sám, koľko mám. Ja to jedem kupovať. Nie, dobre. Tak poďme ešte raz play. Dúfam, že už nebude zase ten lístky, lebo ja budem strašne nešťastný. Dobre, ak teraz vyhrám, tak mi musíte dať odber. Na budúce, ak vyhrám to na budúce kolo, po tomto kole, tak mi dáte iba like. A niekomu to šernete. To je deal.
No ježiši. Toto nebude moc také dobré, ako som si myslel. Akože nie je to také ťažké, ale je to dosť také, že nemám to rád. Tento nemám to proste nemám rád. Kam to byť spadlo? Ježiš, sakra. Ide po mne, dobré. Ale som safe. Sakra, ono ma to pušlo. Ok, ono ma to normálne pušlo tam. Aby ja sakra, taka. A nemôžem 3 hodiny tu chodiť. Ale bože, 3 hodiny musím takto. Ja vždycky v tejto mape, to je hrozné na tom, že tá mapa je hrozná kvôli tomu, že prečo sa mi to laglo. Už jeden je v cieli, už je jeden v cieli. Bum! Oj, typek, poď. Verím v teba. Tak už nič. Jaj, prehral. Ale pamätáte, musíte mi dať odber. Prečo tam jedno chýbalo predo mnou? Ja som ten jeden duhový, s tým duhovým. Počkaj, čo? Divné troška. Ja chcem block dash. Kamo, prosím, block dash. Yes! Kamo, yes. Block dash. Ďakujem video, ďakujem vám. Ďakujem vám, ja som strašne chcel tento block dash. Čokoro, ježiš, ja som skoro hneď zomrel. To som fakt takýto ja. Ale ja musím aj používať ten môj štít, čo mám. Počkaj, ale čo to niekto pančuje, ja som potom hooked. Zabudol som vám povedať na začiatku, že toto je Stumble Guys part 1. Na budúce bude Stumble Guys part 2. Bombuklep. Sakra, to pojde byť ťažko. Bo. Oni ma tu všetci. Oni ma tu pančovali všetci, ja som mal byť vzadu. A poď už lív, konečne. Sa mi neoplatilo ani toto video robiť. Čo to je? Čo mám? Monkey. Sigma Monkey. Mám to ešte niečo? Pas. 10 gemov, nice. 76 gemov. 76 gemov. Events. Oh, new event. Tak. Poďme sem. No je miné. Ja sa bojím. Ale, halo. No je 32 hráčov. Však nedávno ich bolo ešte 24 iba. Ježiš. Dobre, kľud. Nie dáš také serious video. No, keďže chcem to... Yes! Je to táto šmikačka. Let's go. Je to moja obľúbená šmikačka. Je to tá, ktorú ja mám rád. Ale keď som tuto síce už 1000-krát nehral. Oni ma tu všetci. Hop, bum.
Veľa ich spadlo, ale... Ježiš! Kamo! Videli ste to? Videli ste to, čo sa mi teraz stalo? Dobre, prežil som. Ja nenávidím tieto boosty, sakra. Niektorí sú aj pri konci. Ježiš, mne to úplne spomalilo. Bum. Dal som to, nice. Ježiš, ja som bol skoro posledný. Skoro. Prosím, ja som zase tieto šmykačky, čo boli. Lebo ja v tých druhých nie som dobrý, ja som ich hral iba raz. Ja nechcem hrať tú stovku ostrov tam. Asi bojím. Ale ďakujem. Axelke 23. Si ju vyhľadajte, Axelke 23, dajte jej odber, že mi komentovala tento. No sakra. Že mi komentovala túto shortku. Ďakujem vám. Ďakujem Axelke 23. Toto video. Pošlite toto video, hej. To čo, iba jeden? To jak máme dať, kamo? Som kúkt, ja som prehral. Ja som úplne... Kamo, ja som skoro zomrel. Kamo, to ide furt po mne. Mne to hitlo. Koľko ja som? Kamo, jeden to už dal. Ako fakt. Tak počkajte, ja som dostal nápad. Počkaj, mám toto tu. Toto nejdem hrať do šmykačky. Zahrajme si teda toto Battlefall Dobre, už pomen... Som želo. Prosím, ja chcem želo. Nie, ja som pana, ja som chcel byť žele vedľa nás, čo je. Ja nechcem byť táto pana. Ja nie som divný ujko. Takže tu sa jedúvajú. Sakra. Ja viem, že to bude toto. A nebude ešte. Ja som jediný normálny, kamo. Tu jak? Aha, už je tu viacej normálnych. Ja musím teraz revivovať, kamo. Musím revivovať typkov. Možno, že som tu už iba. Nehovor, že on ma nerevivuje. Nehovor, že on je dubak. Dobre, ale ide dobre. No nie, ty si kúkt. Týpek je kúkt. Komu to jak dal? Yes, on to dal! Kamu?
Takže dajte mi odber alebo like. Napíšte mi do komentárov. Nie, dajte mi odber, prosím. Prosím, ja chcem odber. Prosím, dajte mi odber. Prosím. Prosím, dajte mi odber. Dajte odber pre typka, čo nás zachránil. Prosím, dajte odber pre typka, čo nás zachránil. Dobre, som späť z tej reklamy. Nice. Ďalší kšesk na uja. Pekného. Musím... Dobre, ak vyhrám 3-krát za sebou, vyhral som predtým, akože pred touto hrou. Teraz, ak vyhrám teraz a ešte po tejto hre vyhrám, tak mi dáte odber. Ja som čele, yes? Ja som si to ani neuvedomil, že som čele. Ten banana. Ja som kura. Musím revivovať tipka. Zdechli sme. Sme asi cooked. Poď, zober to! Come on, on je cooked. Typek je cooked. On nevie, jak to rozbiť. Ako fakt. To sú fakt oni takíto. Ja som tam jediný dobrý s tým ešte jedným, čo bol so mnou. Tí dvaja normálne nevedeli ani hrať. Jeminečku. No tak toto nejdem hrať už. Toto tiež nie. Iba toto idem. Toto je dobré. Toto je dobrá vec. To je proste vymysleli super vec. Prosím, ja som teraz to legendary. Ja som legendary. Yes, je to legendary. Čo som? Nie, zase pana. Dvakrát za sebou pana som. Come on, typek, máš štít ako ja. Come on. Ako fakt. To hneď po nás niekto zamrel. Sakra. Prečo nemôžem si vyhrývať nikomu? Jak to? Yes, ja som nikoho revival. Kamo, W5. W5. No sakra. Ja som tu normálne dal ten taký ten, že... Nikto. Kamo, revive ho! Sakra. Dobre, revive ho. No ježiši. Ale dal som to nice. Úplne som to dal perfect landing. Sakra, ja som tu piesku. Ježiši. Ježiš, my sme to dali. Let's go. Dali sme to. Kamo. Na poslednú sekundu sme to dali. Kámo. Takže ak vyhrám ešte raz, tak mi dáte ten odber. Jeminečku. Kámo. Yes.
Ale to bolo aké šťastie, že normálne úplne na poslednú chvíľu som to dal. To bolo také šťastie, že ja neviem, proste. Akože ľudia niekedy budem aj crashať, hej? Okay. No dobre, ideme locking. Locking, bro. Super. Normálne, come on. Sa bojíme. Dobre, vyrešpánty. Všetci. Je sakra. Niečo som tu zabavil. Kamu, kto nám tu zomrie. Dobre, je zase rivality. Moje mine. Moje, on to pančuje, jeden nám to pančuje. Kamu, ja som dal perfect fit. Kamu, absolút cinema, jak tam ten typek ukázal. Ak ste to videli. On ma zase pančil. Emi. Sakra! Dajte mi chvíľku. Som troška naštvatý, tak musím jednu vec spraviť. Dajte mi chvíľku. Nie. Dajte mi chvíľku. Ešte jednu vec. No som späť. Ideme. Ježiši, zase to musím stopnúť. No, dobre, som späť z reklamy. No, pas! Niečo v pase, no. Ojojoj, 5000. 5000? 5000? Nejaké divné. Nejaké podivhodné. Uj, to čo tu všetko mám? 1500 ability tokenov, wow. Kamo, to je dobre. 1500 ďalších. Toto si nechám nakoniec. Tú chobotnicu, čo je v tej truhle. Ešte niečo. Bum. Čo to bude? Asi podľa mňa na toho typka. Na toho typka tu budú podľa mňa tie mince, že či ho získajem. Ja som si myslel. Že Aquabox. V tom bude té, jak sa volá, neviem čo to je. Goals. Takže čo, aha. Oj. Čo? Tak dobre, to bude dneska všetko ľudia, tak čaute.